Kuk sa napokon odrazil ku košickému kapitánovi. A ten prekonáva Libora Kašíka. Tak to neviem, či mal cíťák, ale išiel do toho veľmi dobrá presne v tej chvíli, kedy to Michal potreboval, ten kuk tam vypadol, alebo lepšie povedané sa ocitol a nekompromisne zavesil nad Kašíka. Ale bola to taká smolná situácia z pozície Nitry. Mezej tu veľmi dobre zblokoval tú strelu. Potom bol taký basketbalový súboj o puk Rogoňa. A veľmi dobré dosledovanie Chovaná. No, sledoval som, či tam nebola prihrávka rukou. Ale zrejme tam bol dotyk nitrianského hráča. Ťažko povedať z tohto záberu. Tak Stýl Arene opäť stal vyrovnaný. Michal Chován a jeho už piatý bod. Vyraďovacej časti, tretí gól.